Takto lieči následky drogového útoku. Strata orientácie, krútenie hlavy, strata rovnováhy a pád z bicykla. Keď som bol v aute, rozbijem auto druhé. Možno druhú hlavu by som už potreboval. To je repík. Vlažný. 28 stupňov Celzia. A oplachujem ránu. Bola zahnesená. Je liečba. Doktor ma pochválil, že je čistá. Vidíš? Som mu povedal, že to repíkom vyplachujem. Takto. Takto sa to vyplachuje. Tak. Ja som to ani moc nepozeral. Dobre. Tam je tá diera. Čo vytlačil hneď. Radosť. Bol som ako Rambo, keď som tam prišiel. Ty tak sa smial. Sranda.